Prajem všetkým krásny deň. Volám sa Adriana Andrejková a kandidujem za stranu Sme rodina ako číslo 54. Vždy mi záležalo na tom, čo sa deje v mojom okolí a rovnako mi záleží na tom, čo sa deje na Slovensku. Chcem osobne prispieť k tomu, aby sa v našej vlasti žilo lepšie. Mám za sebou silný osobný príbeh, ktorý bol postihnutý zákernou chorobou, nad ktorou som nateraz vyhrala. Pomohla mi rodina, blízky a priatelia. Táto skúsenosť ma presvedčila o tom, čo sú skutočné hodnoty. Dnes som pripravená vrátiť pomoc, ktorej sa mi dostalo celej slovenskej spoločnosti. Život ma naučil byť zodpovednou, cieľavedomou a hlavne nebrať všetko dobré ako samozrejmosť. V septembrových voľbách sa budem uchádzať o vašu dôveru v presadzovaní práve týchto hodnôt. Mojou misiou v politike bude pomôcť všetkým ľuďom a aktívna práca na presadzovaní sociálnych projektov. Verím, že vo mne bude mať každý z vás svojho osobného obhajcu svojich práv a sociálnych istot. O vašu priazeň sa uchádzam s prosbou z čísla 54.